23. decembra, takže vlastne deň pred Vianocami. No a idem vám spraviť vlogík a ten, kto si to pozrie na YouTube, tak tam bude mať vlog aj z dneška 23. aj vlog z 24. takže z Vianoc, takže určite choďte aj na YouTube. Pri okne mám kalendáre, takže ja si tu teraz vetrám takto balkónom. Si ho takto pootvorím. Idem si spraviť takú rýchlu skincare. Takže si tam čelenku. A toto určite tiež poznáte, túto na ruky, aby vám nezatiekla voda. Ja to tak neznášam, keď mi vždy zateče voda, takže takto. Idem si s tonikom vyčistiť tvár. S tým si vyčistím celú tvár. Teraz si dám tento môj výživný krémik a značka vlastne týchto mojich produktov je Skincare, takže určite si to môžete kúpiť. Ja si to dávam takto trocha na čelo a trocha na líca. Teraz prejdeme k vlasom, ktoré moc nie sú na to dobré, ale však počas dňa si ich umiem. Ja si ich vlastne češím, takže si tam na dve polky, vlastne učeším jednu a druhú. Rozhodla som sa nakoniec pre vysoký cupík. Ok, a teraz idem dať osmačíkom papať. Ajaj. Ja som to len takto v mikine. Pod tým nemám ani tričko, takže asi tak, takže rýchlo, zima. Ajaj. Kuky. Takto vyzerajú, to je vlastne osmak degu, po slovensky degu čilsky. A páni dostávajú takú zmes. Ja to vždycky naberám takto. A je to. Chvíľu som si odýchla a idem konečne na tie vlasy. Vlasy mám umyté a za chvíľku si ich idem vyfúkať, keďže mi ide niekedy spraviť také vianočné fotenie. Máme dofotené. Ja si mám zase pyžamo, ale tak fotili sme. Pozdravím Anitku. Ideme hrať aktivity. Tieto červené. Už sme začali, zatiaľ Niky vyhráva, takže trošku som zabudla natáčať, ale vlastne za tú dobu som nerobila nič také, akurát som si spravila takéto nechtíky vianočné, takto srdiečko. A tu je mašlička, také pekné, červené. No a čo sme robili? Vlastne mamina robila šalát, ktorý vám idem ukázať. Majonézový šalát. Tak to vyzerá krásne a samozrejme som si zobrala aj lyžičku. Musíme ochutnať, ale fakt je výborný. Pozývam aspoň takto na koniec dňa v posteli
idem už spať a vidíme sa ráno. Pa, pa. Dobré ránko, je 24. decembra, deň, na ktorý sme všetci dlho čakali a je tu. Dúfam, že ste mali krásne Vianoce a mňa ešte tie Vianoce len čakajú, takže som veľmi zvedavá, teším sa. A tento prvý rok som sa rozhodla, že budem celý deň v pyžame. Neviem, prečo som to aj minule nerobila, prečo som sa oblekla, ale teraz už budem v pyžame. Pekne. Určite vám natočím moje tradičné raňajky. No, takže dala som si mikinu, lebo toto má krátky rukav a je mi v tom zima. Aby som sa potom večer nezdržiavala s tým, že si budem natáčať každý ten pramienok, tak to spravím s týmto opaskom. Dobre, mám to. Sice vyzerám jak taký debilko, ale za to stojí, keď budem mať pekné kučery, takže takto budem musieť vydržať do večera. Neviem prečo, ale mám taký pocit, že to strašne rýchlo letí. Proste vždycky to je strašne pomaly. A teraz to proste bolo ráno a už je obed. Takže toto je finálny look. Môžete mi napísať do komentáru, čo si o ňom myslíte, či sa vám to páči. Ideme von. Ideme prskavečky, zapalovač a ideme. Taká šťastná veselé Vianoce. Áňo, poď sem, poď sem. Áňo. Dosť fúka, akože hej. Ale ideme tie prskavky zapáliť. A pôjdeme. Máme prskavečky. Už sme prišli z prechádzky a ideme hore a uvidíme, čo tam bude. Darčeky mám odbalené a sú krásne. Veľmi pekne ďakujem Ježiškovi. A dívejte na tú telku. Som dostala televízor, pozrite, aký veľký, jak to skriňa. A dúfam, že ste mali krásne Vianoce a bohatého Ježiška. A lúčim sa s vami a ešte nakoniec vám hovorím, ak chcete vidieť aj vlog zo štedrého večera, tak určite si to choďte pozrieť na môj YouTube. Pa, pa!